Kurwa, jeszcze tak ten traktor ma. Gdzie? Zawała za linię jeszcze. 40 sekund. 40 sekund. Więc Borka bardzo było 10 sekund wpuszczona. 10 sekund? To już 10. Dwa, jedna. A, no dobra, ja już. Po 5 sekund. Tak, tak. Vážne dámy a páni, vy, ktorí ma poznáte, tak viete, ako sa nerád vyjadrujem k prebiehajúcim trestným konaniam, aby nebol ohrozený účel trestného konania. Na druhej strane, aj kvôli atmosfére spoločnosti, v súvislosti s udalosťou na Zochovej ulici v Bratislave, Krajská prokuratúra Bratislava cíti potrebu vysvetliť niektoré účinky súdneho rozhodnutia zo včerajšieho dňa vo vzťahu k samotnému trestnému stíhaniu. Rozhodnutie súdu nemá žiadny vplyv na trestné stíhanie obvineného DD. Súd nezastavil trestné stíhanie ani neoslobodil obvineného spod obvinenia. Vyšetrovanie vedú orgány činné v trestnom konaní a súd nie je oprávnený rozhodnúť počas vyšetrovania o opodstatnenosti či neopodstatnenosti trestného stíhania. Aj napriek súdnemu rozhodnutiu, ktorým súd nevzal obvineného DD do väzby. Súdne rozhodnutia sa v právnom štáte musia rešpektovať, hoci s nimi môžeme nesúhlasiť. Prokuratúra na znak svojho nesúhlasu toto súdne rozhodnutie napadla opravným prostriedkom s ťažnosťou. Trváme na podanom návrhu na vzatie obvineného do väzby. O sťažnosti prokurátora Krajskej prokuratúry Bratislava bude rozhodovať Krajský súd v Bratislave dňa 14. októbra 2022. A rozhodnutie súdu nemá žiaden vplyv na to, že vyšetrovanie bude objektívne vyšetrovanie, bude pokračovať ďalej. Ďakujem. Áno? Vy ste zažívali nejaký počas toho procesu žiadal som nejakú alternatívu väzby, to znamená, či už nejakú kauciu, alebo náramok, alebo niečo takéto nebolo v hre? A aby som to vysvetlil z právneho hľadiska, a to, čo, o čom hovoríte vy, nejaká kaucia, peňažná záruka, a to je náhrada väzby. Väzbu možno nahradiť, ak sú skonštatované dôvody väzby. Súd skonštatoval materiálny dôvod väzby, to znamená, že z doposiaľ vykonaného dokazovania je preukázané, že skutok sa stal, je preukázané na teraz predbežne, že skutok spáchal obvinený a na teraz je preukázané, že skutok vykazuje znaky trestného činu, v tomto prípade obzvlášť závažného zločinu všeobecného ohrozenia. Materiálny dôvod skonštatovaný súdom bol. Súd sa ale nestotožnil s návrhom prokurátora ohľadom formálneho dôvodu väzby, teda toho klasického útekového, respektíve preventívneho. Kolúzny dôvod väzby navrhovaný nebol. Ak by krajský súd dajme tomu prístupu k tomu, tej náhrade väzby, s tým by ste boli OK? Budem to brať na vedomie, ako to je, zatiaľ je to špekulácia a v tomto štádiu konania sa k tomu ani nejako vyjadrovať nechcem. Ešte jedno, to tak môžem tej útekovej väzbe. Chcem sa pýtať, či je to nejako právne ustálené u nás v tej právnej praxi, pretože mne sa marí, že existujú judikáty, ktoré hovoria o tom, že samotná hrozba vysokého trestu môže byť dôvodom pre útekovú väzbu. Zachádzame už do detailov. Ja som v návrhu na väzbu podrobne opísal, prečo považujem za dôležité alebo za nutné vziať obvineného do väzby. A súd sa na teraz tým nestotožnil. Nechcem sa k tomu bližšie vyjadrovať, aby som nejakým spôsobom, hoci aj podprahovo, nevplýval na ďalšie rozhodovanie v uvedenej veci. Dobrý deň, Timotej Píš, Slovenská televízia. Dobrý deň. Prosím vás, viete v tomto momente odhadnúť, kedy by mohol byť
pán Dedeček aj reálne obžalovaný a mohlo by sa teda začať nejaké hlavné súdne pojednávanie? Za prvé to je predčasná otázka a za druhé a toto je vecou ďalšieho vyšetrovania. Vo veci budú vykonávané množstvo úkonov, ktoré či už z pohľadu znaleckého dokazovania alebo výsluchov svedkov, nie je to teraz možné odhadnúť. Dobrý deň, Michaela Balovič, Aktuality. Ja sa chcem opýtať, čo hovoríte na to, že polícia na sociálnej sieti zverejnila video bez toho, aby v podstate pánovi Dedečkovi prekryla tvár. Ďakujem. A prokuratúra sa nebude vyjadrovať k postupu iných štátnych orgánov. Ďakujem pekne.